Zdravím všetkých androidiakov a čitateľov stránky MojAndroid.sk. Vítam vás pri dnešnom videu, ktoré bude takým krátkým prvým pohľadom na smartfón Caterpillar B15, ktorý nám bol doručený v takejto výrazne žltej krabici. Tu môžeme bez nejakého otáľania ihneď otvoriť a pozrieť sa, čo sa vlastne ukrýva vo vnútri. Ak vám niečo hovorí značka Caterpillar, tak zrejme viete, že sa jedná o výrobcu ťažkých stavebných banských strojov a výkonných motorov. Pod značkou tohto výrobcu sa ale predáva aj zo pár smartfónov, ktorých je dôraz skladený predovšetkým na robustnú konštrukciu odolnú voči vplyvom prostredia. Rovnako je to aj u tohto smartfónu, ktorý práve držím v ruke. Jedná sa o trochu starší model, ktorý bol predstavený na MWC 2013, no a ani vtedy nepatril hardwareovou výbavou a výkonom medzi nejakých preborníkov. O tom si však viac povieme v samotnej recenzii, textovej recenzii. Dnes si vo videu predstavíme predovšetkým jeho konštrukciu, dizajn, rozmiestnenie ovládacích prvkov a krátky pohľad hodíme aj na prostredie telefónu a jeho operačný systém. Skôr než budeme pokračovať so samotným smartfónom, pozrime sa najskôr na obsah balenia. Telefón sa nachádza v tomto hornom poschodí, ak to tak môžeme nazvať, ktoré keď vyberieme, tak pod ním uvidíme manuál v tvare samotného telefónu, čo je to celkom taký zaujímavý dizajnový prvok. Nájdeme tu nejaké informácie o používaní telefónu v rôznych jazykoch. Okrem tejto príručky sa tu nachádza ešte záručný list. Vidíme tu bežnú nabíjačku a taktiež headset, ktorý ničím nezaujme, má jedno tlačidlo. Sú to bežné slúchadlá alebo bežný headset. Bohužiaľ nedostali sme v balení USB kábel, lenže to bude určite len nejaká chyba. Samozrejme, telefón sa predáva aj s týmto príslušenstvom s USB káblom. Ako vidíte, to je zo samotného príslušenstva všetko, takže to môžeme dať nabok a vrátime sa k samotnému telefónu. Ako sme povedali, ten už na prvý pohľad zaujme svojou robustnou konštrukciou, je hrubý až 1,5 cm a táto konštrukcia už na prvý pohľad dáva najavo, že nejaké mechanické vplyvy, nárazy, pády jej len tak ľahko neublížia. Na koncoch telefónu môžeme vidieť masívne, sú to zrejme plastové alebo pogumovaný plast, nazvime ich plastovými nárazníkmi. Konštrukcia je zosilnená aj hliníkovými pásmi po bokoch. Nevšedne vyzerajú skrutky, ktoré tieto pásy držia na telefóne. Väčšina výrobcov sa takéto skrutky snaží skôr schovať. Caterpillar z toho urobil zaujímavý dizajnový prvok. Na obidvoch stranách nájdeme po 3 skrutky, ako môžete vidieť. Telefón disponuje stupňom krytia podľa certifikátu IP67, takže je odolný voči prachu, neublíži mu ani polhodinový pobyt vo vode v hĺbke 1 metra. Týmto špecifikáciám a odolnosti telefónu sa však budeme venovať neskôr. Prejdime teraz k rozmiestneniu ovládacích prvkov. Na prednej strane nájdeme pod štvorpalcovým displejom trojicu kapacitných senzorov. Sú to klasické tlačidlá menu, domov a späť. Pod nimi je ešte umiestnená nenápadná štrbinka, pod ktorou sa ukrýva mikrofón. Ako môžete vidieť, je umiestnený tu. Hore nad displejom sa nachádza predná kamera, určená predovšetkým teda na videohovory. Je tu aj prieduch telefónneho reproduktoru a logo výrobcu Kate alebo Kate. Pokiaľ prejdeme na dolnú hranu, tak tá je úplne prázdna. Vidíte, že tu sa nenachádza nič. Naopak na hornej strane nájdeme dva prvky. Prvým je výrazne žlté tlačidlo, ktorým sa telefón zapína a ktorým sa aktivuje displej. Dosť ťažko sa tak však stláča, keďže je umiestnené hore a je aj dosť, ako sa hovorí, utopené alebo zapustené pod povrch, takže skutočne treba ho nájsť a nie je to úplne jednoduché odblokovať tento telefón. Nie je to veľmi praktické. Okrem tohto tlačidla tu ešte nájdeme 3,5 mm jack na pripojenie slúchadiel. Ten je ukrytý pod takouto krytkou, aby sa dovnútra nedostala voda. Keď prejdeme na ľavú hranu zariadenia, tu vidíme okrem skrutie, ktoré sme si už spomínali, opäť len jeden konektor, jedná sa o micro USB. Takisto je krytý gumenou krytkou. Ako však môžete vidieť, je trošku zasadený dovnútra do tela prístroja a to môže byť problém u niektorých konektorov. Jednoducho sa tam nebudú zmestiť, nepripojíte ich. Problém je konkrétne aj s týmto, alebo tu mám nejaký iný. Keď sa ho snažím tam dať, jednoducho je tak hlboko,
že sa nepripojí. Čiže naozaj s týmto môže byť problém. Tento Caterpillar B15 nenabijete akýmkoľvek USB káblom. Musí mať tú koncovku relatívne úzku, aby vošiel tak hlboko do tela telefónu. To by bolo na tejto hrane všetko. Zostala nám ešte jedna, na ktorú sa môžeme pozrieť. Tu vidíme opäť trojicu výrazných žltých tlačidiel. Tieto dve krajine slúžia na reguláciu hlasitosti. Medzi nimi sa trošku netradične nachádza umiestnená spúšť fotoaparátu. Pozrieme sa ďalej na zadný kryt. Fotoaparát, bohužiaľ, je bez prisvetľovacej diódy. Nájdeme schovaný alebo umiestnený dosť hlboko pod zadný kryt, čo je len dobré, pretože sa neposkriabe. Na druhej strane môže byť problémom trochu jeho čistenie. Pod týmito nenápadnými dierkami sa ukrýva hlasitý reproduktor a nájdeme tu ešte výrazné logo výrobcu. Zadný kryt je odnímateľný, takže keď posunieme tento posuvník, objaví sa nám tu taká žltá plôžka, tak môžeme ho patrne dať dole. Tu môžeme vidieť, že vnútornosti telefónu, batéria a ostatné veci sú chránené gumovým tesnením, ktoré zabraňuje vniknutiu vody. Batéria je viac menej obyčajná, má priemernú kapacitu 2000 mAh. Jedná sa o dual SIM telefón, to sme nespomenuli, čiže sem na toto miesto po vyňatí batérie sa vkladajú dve SIM karty bežného rozmeru a takisto sa ešte pod batériou nachádza aj slot na microSD kartu. Myslím si, že pre ilustráciu to postačí, založíme kryt nazad. Treba ho dobre pritláčať, aby zapadol na svoje miesto. Zasunieme tento posuvník, túto poistku a môžeme sa vrátiť ku samotnému telefónu. Jeho konštrukciu, ako sme hovorili, sme si už priblížili, je odolná voči vplyvom prostredia. Pozrime sa ešte v rýchlosti na samotný systém, ktorý však nie je ničím extra zaujímavý, pretože jedná sa takmer o čistý Android, výrobca sa s ním nejako nepohral, nedal sem nejakú vlastnú používateľskú nadstavu, čiže všetko, čo tu vidíte, môžete vidieť aj v bežnom Nexuse alebo v bežnom Android telefóne, ktorý nemá nejakú výraznú nadstavbu. Ešte sa môžeme mrknúť rýchlo na verziu operačného systému Android. Je to 4.1.2, takže bohužiaľ je to Jelly Bean, je to staršia verzia. Dneska by sa určite už hodila nejaká novšia, ale dosť silne pochybujem o tom, že tento telefón nejakú novšiu aktualizáciu ešte dostane. Rýchlosť prostredí. Keď sa len pohybujete v prostredí, nič nerobíte, tak nie je až taká zlá. Tie prechody sú rýchle a animácie na prvý pohľad aj plynulé. Ale pokiaľ má telefón na pozadí uložených viacero náročných aplikácií alebo sa vraciate z nejakej náročnej hry, tak je vidieť to doskakovanie widgetov, doskakovanie ikon na domovskej obrazovke a celkovo sa dosť zadýcha. Nie je to prekvapením, je v ňom len 1 GHz procesor, dvojjadrový, má iba 512 MB RAM, čiže tá špecifikácia na dnešnú dobu nie je až taká úchvatná. O tom sa však viac dočítate v samotnej recenzii, ktorú pre vás pripravujeme. Ako môžete vidieť, otestovali sme aj odolnosť telefónu voči prípadným pádom na zem. Púšťali sme ho z výšky približne 1,5 metra na dlažbu. Môžeme konštatovať, že telefón si pri týchto testoch počínal dobre, nič na ňom nepraslo, nič sa z neho neodlomilo, všetko fungovalo, vrátane displeja. Bohužiaľ, telefón má aj jednu nevýhodu, pri niektorých pádoch sa uvoľní alebo odpadne zadný kryt a vyletí z neho batéria, čo je dosť nepríjemné a pri takomto type telefónu by sa to samozrejme stávať nemalo. Zaujímalo nás ešte, ako si telefón poradí s dlhodobým pobytom na mraze, tak sme ho na niekoľko hodín uložili do mrazničky. Opäť však všetko fungovalo bez problémov, trochu paradoxne však telefón ukazoval upozornenie, že batéria je prehriatá. Zrejme sa však jedná len o nesprávny preklad tohto upozornenia do slovenčiny. To je z tohto videa všetko, ja sa s vami teším na stretnutie pri recenzii tohto telefónu.